podielali na budovaní krásneho Slovenska i celého Československa. Samozrejme, pre objektivitu sme ľudia, i ľudia robia chyby. Musím povedať, že to bola cesta nielen veľkých úspechov, ale aj cesta omylov a mnohých nedostatkov. Poučíme sa z nich, poučili sme sa z nich a naďalej sa z nich musíme poučiť a ísť ďalej. Ja si dovolím povedať, či sa to niekomu páči alebo nie, že náš československý model socializmu, ktorý nemal možnosť sa rozvíjať, bol cestou. Bol cestou pre ďalší rozvoj a progres našej vlasti a určite bol i motívom pre ostatné krajiny v strednej, ale i v západnej Európe. Vážení priatelia, úplne nakoniec mi nedá, aby som nevyužil túto možnosť a toto zhromaždenie, aby som spolu s vami, ak dovolíte, vyjadril obrovskú solidaritu s národmi v arabskom svete, konkrétne v Líbii a v Sýrii. Musím povedať, že to, čo sa deje v Líbii, je obyčajné divadlo, ktoré zinscenovali Spojené štáty americké, ich spravodajské služby a rôzni prisluhovači. Fuj takejto politike a nechceme vojnu, vážení priatelia. Vyjadrujeme ešte raz solidaritu s arabskými krajinami a veríme v ich uváženie a silu vysporiadať sa s agresorom a s pripravovanou okupáciou týchto krajín. Vážení priatelia, bolo by toho veľa, čo by sa dalo dnes kriticky, ale i konštruktívne povedať. Ja sa len vrátim k tomu, čo som už povedal. Prosím, využime aspoň dnešný deň, alebo 1. máje k hlbokému zamysleniu. Udalosti v celom svete dávajú jednoznačne za pravdu ľavicovým komunistickým silám. Komunistické myšlienky, aj keď dnes v mnohých krajinách nemajú taký priestor, aby sa dostali medzi ľudí, ale majú obrovskú budúcnosť. A my komunisti sme presvedčení, že jedine socialistická cesta, nielen v našej vlasti, ale i v ostatných krajinách na celom svete, je cestou k slušnosti a k dôstojnosti, k dôstojnému prežitiu nášho života na krásnej, modrej planéte. Vážení priatelia, zamýšľajme sa a rozmýšľajme. Česť práci.